Cenné víťazstvo, jednoznačne zaslúžené z môjho pohľadu. Pomalší stup bol spôsobený trošku sebavedomím, pretože naposledy sme to nedotiahli do víťazstva, čo bolo prirodzené pri tom vstupe, ale gól nám pomohol, otvorilo sa to. No a to bol festival zahodených šancí z našej strany, hlavne v prvom polčase to mohlo byť na 4-0, možno na 4-1. A ten zápas mohol byť rozhodnutý. To, že nebol, aspoň chalani museli šlapnúť do toho a tá jedna mikrosituácia, keď super mal šancu za stavu 1-0, bola podľa mňa takým momentom toho druhého polčasu, keď ju nepremenili, tie chalani dokázali ten zápas zvládnuť strelsky disponovaným mrázom, ale po výborných finálnych prihrávkach od chlapcov, pretože sa ho snažili hľadať a to je veľmi cenné. 3-0, vážime si to víťazstvo, pokračujeme ďalej. Fero, tak Ružomberku sme mali čo vrátiť, asi sa to podarilo? Tak áno, tak vyradili nás pohára, odohrali sme s nimi, myslím si, že po tých výsledkoch veľmi dobrý zápas. V prvom polčase sme mohli už rozhodnúť o tom víťazstve skôr. Bohužiaľ sa znova stalo, že sme nepremenili šance, ale chvála Bohu, druhý polčas sme pridali góly a ten zápas vládli a podali sme celkom dobrý výkon, ako hovorím, a dúfam, že to budeme pokračovať. Ty možno trošku nezvyčajne na ľavom kraji obrany? Tak áno, dostal som šancu od trénera hrať ľavého beka. Hrával som to už predtým, takže pre mňa to bolo trošku niečo nové, ale myslím si, že som si splnil tie úlohy, čo sa odo mňa čakali a určite mám čo zlepšovať a budem tvrdo makať a dúfam, že v tom budem kračať. Víťazný pokrik stal za to? Áno, áno, po dlhej dobe, ale dúfam, že na budúci týždeň to znova zopakujeme a budeme sa radovať. A ďakujeme aj fanúškom, že prišli v takom počte a že nás podporovali celý zápas. Stále žijeme senou Európu? Tak jasne, máme o čo stále hrať. Musíme ísť od zápasu k zápasu a keď na druhý týždeň podáme takýto výkon, tak ja sa o tom nebojím a uvidíme, že máme pár kôl pred sebou a dúfam, že to zvládneme.